Môj hrdinský čin vo Vietname sa zapísal do histórie. Obetovala som svoj život, aby som zachránila mnohé životy. Zachránil som cez 3000 životov tým, že som neposlúchol rozkaz. Volám sa Roy Benavides. Volám sa Neria Bhanot. Volám sa Rick Rescorla. A toto je môj príbeh. 3 hrdinské činy, no 3 odlišné osobnosti. Vitajte u moderného historika. Dnes sa ponoríme do 3 neobyčajných príbehov, ktoré odhaľujú silu a odvahu obyčajných ľudí v neobyčajných situáciách. Každý z nich sa postavil tvárou v tvár nebezpečenstvu, aby zachránil životy iných. No v jednom z príbehov sa objaví skupinka 3 mužov, ktorí prezentujú presný opak našich hrdinov. Sledujte pozorne, či si ich všimnete. Začnime príbehom Ricka, ktorý odmietol priamy rozkaz nadriadených a s odvahou, ktorá prepísala dejiny, ukázal, že hrdinstvo nie je len vecou minulosti. Som Rick Rescorla a 11. septembra 2001 som bol vo svojej kancelárii na 44. poschodí južnej veže Svetového obchodného centra, keď sa odohral útok na severnú väžu. Počul som výbuch a z okna videl horiacu severnú väžu. Keď oznámenie Port Authority cez rozhlas vyzývalo ľudí, aby zostali pri svojich stoloch, ešte predtým, než druhé lietadlo narazilo do južnej veže, vedel som, že musím konať. Ignoroval som pokyny a vzal do rúk svoj megafón, walkie-talkie a mobilný telefón. Začal som systematicky riadiť približne 2700 zamestnancov v južnej veži, aby evakuovali. Viedol som ľudí po schodoch z 44. poschodia a snažil sa uvoľniť preplnené miesto, zatiaľ čo som ich ubezpečoval, aby zostali pokojní. Cyril Richard Rescorla bol britsko-americký vojak, policajt, pedagóg a špecialista na súkromnú bezpečnosť, ktorého hrdinské činy významne ovplyvnili mnohé životy. Ako výsadkár britskej armády pôsobil počas cyperskej núdzovej situácie a neskôr ako dôstojník v armáde Spojených štátov počas vojny vo Vietname. Rick sa však preslávil najmä svojim hrdinstvom počas teroristických útokov na dvojčky, kedy ako šéf bezpečnosti spoločnosti Morgan Stanley zachránil stovky životov. Po úspešnom evakuovaní mnohých zamestnancov spoločnosti sa Rescorla vrátil späť do dvojčiek Svetového obchodného centra v snahe zachrániť ďalšie životy. Tomu však bohužiaľ bolo osudné a stal sa jednou z obetí tohto tragického dňa. Jeho neohrozenosť a rozhodnosť 11. septembra 2001 boli pre mnohých inšpiráciou a jeho meno zostalo synonymom pre odvahu v čase najväčšej krízy. Ale hrdinstvo sa nenosí len v uniformách a nevyžaduje vždy náročné fyzické činy. V niektorých prípadoch môže byť hrdinstvo o odvahe, empatii a rozhodnosti, ako to ukázala Neria Bhanot. Jej hrdinský, no tragický príbeh sa odohral v roku 1986, keď sa stala kľúčovou postavou v dramatickej situácii ako hlavná letuška na lete spoločnosti Pan Am 73. Som Neria Bhanot, hlavná letuška na palube Pan Am letu 73, ktorý sa 5. septembra 1986 vydal z Bombaja do Spojených štátov cez Frankfurt. Lietadlo prepravovalo 380 cestujúcich a 13 členov posádky, keď ho uniesli 4 ozbrojení muži. Ako najstaršia členka kabínovej posádky som sa ocitla v čele situácie na palube, keď sa pilot, kopilot a letový inžinier cez únikový východ v kokpite vykradli z lietadla. V prvých momentoch únosa únoscovia identifikovali indicko-amerického občana, ktorého strelili a vyhodili z lietadla. Potom ma nariadili zbierať pasy cestujúcich, aby mohli identifikovať ďalších Američanov na palube. Spolu s ďalšími letuškami sme skryli pasy zvyšných 43 amerických cestujúcich, aby únoscovia nemohli rozlišovať medzi americkými a neamerickými cestujúcimi. Po 17 hodinách únoscovia začali strieľať a odpálili výbušniny. Otvorila som jeden z východov z lietadla a hoci som mohla byť prvá, ktorá vyskočí a ujde, neuchýlila som sa k tomuto kroku. Namiesto toho som začala pomáhať ostatným cestujúcim uniknúť. Keď som usmerňovala cestujúcich k núdzovému východu, únoscovia ma chytili za vlasy a zblízka ma vystrelili, keď som sa snažila pomôcť 3 nezletilým deťom. Stala som sa najmladšou držiteľkou indického ocenenia Ashoka Chakra za chrabrosť v čase mieru a bola som ocenená vládami Spojených štátov a Pakistanu. Neria Bhanot bola indická palubná vedúca na Pan Am lete 73, ktorý 5. septembra 1986 uniesli 4 ozbrojení palestínsky teroristi z organizácie Abu Nidal na letisku Džinnah v Pakistane. Keď únoscovia vstúpili do lietadla, Bhanot upozornila posádku v kokpite, čo umožnilo ich únik a nechali ju na čele situácie. Po 17-hodinovej napätej situácii otvorila Bhanot núdzový východ a začala pomáhať pasažierom utiecť, ale bola zabitá únoscami, keď chránila 3 nezletilé deti. Potom, ako niektorí pasažieri unikli z lietadla, pakistanská armáda sa rozhodla zasiahnuť proti lietadlu. Zatkli únoscov a postavili ich pred súd. Dňa 6. júla
1988 boli 4 únoscovia a ich spolupáchateľ uznaní vinnými z únosu a vraždy a boli odsúdení na trest smrti. Ich tresty boli neskôr zmenené na doživotné väzenie. Neria Bhanot, medzinárodne uznávaná ako hrdinka únosu, sa stala najmladšou a prvou ženou, ktorá dostala Ashoka Chakra, najvyššie indické vyznamenanie za statočnosť v čase mieru, a získala mnohé medzinárodné ocenenia vrátane Tamgha Pakistán. Bhanot bola uctená rôznymi spôsobmi, vrátane poštovej známky od Indického poštového úradu a niekoľkými oceneniami pomenovanými po nej, ktoré uznávajú statočnosť a humanitárne činy. Jej príbeh sa stal príkladom pre mnohých, ktorí čelia náročným situáciám, a ukazuje, že odvaha a obetavosť majú nezmazateľný vplyv. Ale príbehy o hrdinstve a odvahe nie sú len výsadou jednotlivcov v čase mieru. Roy Benavides, muž, ktorý čelil neskutočným výzvam počas vojny vo Vietname, nám ukazuje, že hrdinstvo sa prejavuje aj v tých najtemnejších časoch. Som Roy Benavides a dňa 2. mája 1968 som sa dozvedel o 12-člennej patrole špeciálnych síl obklúčenej bataliónom severovietnamskej armády, početnej asi 1000 mužov. Vyzbrojený len nožom som nasadol do vrtuľníka a vybral sa im na pomoc. Keď som vyskočil z vrtuľníka, v ruke som mal len svoju lekárskú tašku a bežal som pomôcť obklúčenej patrole. Napriek mnohým vážnym zraneniam som odmietal vzdať sa a zachránil som životy aspoň 8 mužov. V jednom momente ma severovietnamský vojak zaútočil a bodol ma bajonetom. Vyťahol som ho, použil svoj nôž a pokračoval som ďalej, nechávajúc svoj nôž v tele nepriateľa. Neskôr som bil ďalších 2 vojakov s puškou AK-47, zatiaľ čo som kryl ostatných pri nástupe do vrtuľníka. Po bitke ma evakuovali do základného tábora, kde ma pokladali za mŕtvého. Lekár, ktorý ma vyšetroval, si myslel, že som mŕtvy, až kým som mu nenapľul do tváre, aby som ukázal, že som nažive. Mal som celkom 37 rán od striel, bajonetov a šrapnelov z tohto 6-hodinového boja. Za mimoriadne hrdinstvo som dostal vyznamenanie za vynikajúcu službu a 4 purpurové srdcia. Roy Benavides sa narodil v Lindenau blízko Cuero, v Texase. Po smrti svojich rodičov na tuberkulózu bol vychovávaný príbuznými v El Campo. V 15 rokoch opustil školu, aby pracoval a podporoval rodinu. V roku 1952 sa Benavides zapísal do Texaskej národnej gardy počas Kórejskej vojny a neskôr prešiel na aktívnu službu v armáde. Po výcviku sa stal členom 82. výsadkovej divízie a neskôr 5. skupiny špeciálnych síl. Počas svojho prvého nasadenia vo Vietname utrpel zranenia po našliapnutí na mínu a bol evakuovaný do USA, kde sa po dlhej rehabilitácii vrátil do Vietnamu. Dňa 2. mája 1968 zachránil životy aspoň 8 mužov počas 6-hodinovej bitky známej ako 6 hodín v pekle, kde bol vážne zranený. Po bitke bol evakuovaný a mylne pokladaný za mŕtvého, až kým neukázal, že je naživé. Za svoje hrdinstvo dostal Distinguished Service Cross a 4 purpurové srdcia. Neskôr mu bola udelená čestná medaila, ktorú mu odovzdal prezident Ronald Reagan v roku 1981. Po odchode do dôchodku žil v Texase, kde zomrel v roku 1998. Každý z týchto príbehov nám pripomína, že hrdinstvo existuje vo všetkých formách a vo všetkých častiach sveta a že jediný čin odvahy môže mať nezmazateľný vplyv na životy iných. No pamätáte si na 3 neznámych mužov zo začiatku videa, ktorí svojimi činmi ukazujú opak? Predstavte si, že ste pasažierom a teroristi ovládli lietadlo. Máte strach, ste neistí a zúfalo hľadáte akékoľvek znamenie nádeje. A potom sa stane niečo nepredstaviteľné. Piloti sa rozhodnú opustiť lietadlo cez únikový východ v kokpite. Áno, počuli ste správne. Práve tí ľudia, ktorí majú mať na starosti let, tí, ktorí by vás mali viesť k bezpečnosti, ušli z miesta činu. Týmto činom spôsobili to, že celá zodpovednosť zostala na letuškách a únoscovia sa stali viac agresívni. Jedná sa o kapitána Williama Allena Kiangu, prvého dôstojníka konvoja Dodgea a leteckého inžiniera Johna Ridgwaya. Môžeme ale argumentovať, že opustenie lietadla bolo strategické a mohlo znížiť riziko použitia lietadla ako zbrane alebo na vytvorenie väčšej katastrofy. Aký je váš názor na rozhodnutie pilotov opustiť lietadlo? Bolo správne, alebo to bolo zbabelé a nezodpovedné? Na záver by sme chceli poďakovať za sledovanie a pripomenúť, že príklady ako Roy, Neria a Rick sú dôkazom toho, že hrdinstvo je živé a silné. Nezabudnite napísať do komentáru, čo vás najviac dostalo a kliknúť na odber a zvonček. Vašou podporou nám pomôžete pri tvorbe ďalších videí. Ak vás tieto príbehy zaujali, bude ťa zaujímať aj môj príbeh.
keď som sa spolu s mojím snúbencom ocitla v dráhe hurikánu Raymond, keď sme sa plavili jachtou cez Tichý oceán. Mala to byť rutinná plavba z prístavu Papeete na Tahiti do San Diega, ale narazili sme na hurikán 4. kategórie, ktorý vyvolal divoké vlny a katastrofálne vetry. Tieto síly prevrátili našu loď a v následnom chaose som utrpela vážne zranenie hlavy, kvôli ktorému som bola 27 hodín v bezvedomí. To, čo som zistila a musela podniknúť, keď som sa prebrala, vás dostane.